Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série o jazyku R, čo je jazyk pre štatistikov. V dnešnom dieli pokračujeme v učive o zoznamoch. Naučíme sa, ako vytvoriť pomenovaný zoznam. Pomenovaný zoznam vytvoríme takto. To je prvá možnosť, že jednoducho ku každej komponente priradíme meno. Dáme, že meno tej komponenty rovná sa komponenta. Meno druhej komponenty rovná sa komponenta. Alebo môžeme použiť funkciu mena na ten zoznam. A priradíme tam tie mená ako vektor. Našou úlohou je zmeniť kód z minulej lekcie, takže pridáme mená ku komponentom. Máme použiť pre komponent môj vektor meno vek, pre maticu moja matica meno mat a pre moju datovú tabuľku meno df. Takže máme tu vektor, čo sú čísla od 1 po 10. Môžeme si to dať aj zobraziť. Potom tu máme maticu. Matica má 3 slepce, sú tam čísla od 1 po 9. Ide to po slepcoch, takže pod sebou bude 1, 2, 3. A potom tu máme zoznam, to je ten zabudovaný zoznam. Oni sme sa už stretli, sú to tie auta. Tak potadial to si to môžem nechať zobraziť. Takže tu máme prvý prvok zoznamu. To je ten vektor. Druhý prvok zoznamu je matica a tretí prvok zoznamu je táto datová tabuľka. Mohol som si dať aj túto časť zobraziť, takže dám to ešte raz. Toto, len si to ešte pridám, to zobrazenie. Môj zoznam. A teraz si dám všetko zobraziť, aby sme videli aj ten zoznam. Tam ide hlavne o to, aby sme videli, že ako sa dá pristupovať tým prvkom toho zoznamu. K tomu vektoru sa pristúpi takto. Dvakrát hranatá zátvorka a prvý prvok. To je ten vektor. Druhý prvok toho zoznamu, opäť dvakrát hranatá zátvorka a dvojka. A tretí prvok, prekvapujúco, dvakrát hranatá zátvorka a trojka. No a teraz máme to teda pomenovať. Takže máme tu ten zoznam. Ja radšej použijem túto metódu, to sa mi viacej páči. Takže dám mená. Urobím z toho takto funkciu a priradím tam, kde mi to skočilo. Priradím tam vektor a má to byť najskôr vek ako vektor, potom to má byť mat, to je tá matica, matrix. A nakoniec to má byť definičný tabulka dat, po anglicky data frame. No a máme to aj zobraziť už s tými menami. Takže môj zoznam. Odoslať odpoveď. Vyzerá, že je to v poriadku, ale teraz keď si pozrieme tie mená, to je druhý spôsob prístupu. Dolár,
a to meno. Dolár a meno a dolár a df. Takže miesto tých dvojitých hranatých zátvoriek, ako sme to mali predtým, kde to je tu, už používame ten ľudskejší prístup. Pokračujeme ďalšou lekciou. Opäť je tá istá téma, vytváranie pomenovaného zoznamu. Sme veľkým fanúšikom, veľkým filmovým fanúšikom a preto sme sa rozhodli, že budeme ukladať informáciu o dobrých filmoch s pomocou zoznamov. Začneme vytvorením zoznamu pre film Shining. To by mohlo byť možno, že Jas, alebo tak, nepoznám ten film. Vytvorili sme už premenné MOL, to bude asi meno filmu, Act, to sa podobá na herca, na skratku herca, a toto by mohli byť nejaká recenzia. Takže môžeme si to pozrieť, čo to je MOL, to je meno filmu, Act. Máme tam hercov, ako som predpokladal, a to bude asi nejaká recenzia. No a pozrieme si ešte ten slovenský názov, či nám to nájde Google. Osvietenie. Je to podľa knihy Štefana Krála. Takže môžem to všetko pozatvárať. No a čo tu máme urobiť? Máme dokončiť kód a vytvoriť zoznam osvietenia. Má obsahovať tri prvky. Meno filmu. Takže to je tam urobené. Takže pod menom movie name uložíme to meno filmu. Potom máme pokračovať ďalej a pod menom herci uložíme tých hercov. To je vlastne ten druhý spôsob pomenovania. A pod celým názvom review uložíme to, ani som si nepozrel, čo to je. A, no, to sú vlastne komentáre. Najlepší hororový film, aký som kedy videl. Skutočne skvelý a strašidelný film Stanleyho Kubricka. No, môžem si to dať aj zobraziť, aj keď to odo mňa nikto nežiada odoslať. Je to všetko v poriadku. A tu vidíme opäť tie jednotlivé prvky, ako k nim môžeme pristupovať pomocou tých mien, ktoré sme dali tu. Movie name, herci a nakoniec recenzie alebo názory.